Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Nesmieme na seba moc dýchať, odháňame víruse. Hýbaj. Budeme sa rozprávať o jednej z dvoch tém, ktoré podľa mňa budú prioritou novej vlády, lebo všetci vyhlasujú, že to sú priority. Jedna je zdravotníctvo, ale my sa budeme baviť o školstve. Takže dneska bude moja rada a budúce bude tvoja rada. No a ja myslím, že priorita znamená viac peňazí. Peniaze sú akoby taká najčastejšia téma, keď sa niekto rozpráva o školstve. Už sa nehovorí, že je to ako keby ten faktor, ktorý zlepší to školstvo automaticky. Už sa zvykne hovorí, že je to taká nutná podmienka, že musíme tam jednoducho lopatami nahádzať ťažké stovky miliónov eur. Koľko ide dnes do školstva? A to sa ťažko akoby zodpovie. Sú také dva ukazovatele. Jeden sa na to pozerá cez prízmu HDP. Teda sa pozerá, že koľko dávame peňazí do celého školstva, to znamená regionálne školstvo, vysoké školstvo a všetky tie veci okolo s tým spojené. A tento ukazateľ hovorí, že dávame na školstvo približne nejakých 4,23% HDP. A v tomto ukazovateľi sa naozaj zdá, že dávame akoby menej, relatívne menej ako ostatné krajiny, pretože priemer Európskej únie sa pohybuje okolo 4,67, teda o pár desatine vyššie. Priemer OECD je okolo 5%. Teda tuto akože zdá sa, že existuje nejaký gap, ktorý nám chýba k tomu, aby sme dávali toľko peňazí do školstva ako ostatné krajiny. Avšak tento ukazovateľ je podľa mňa tak trošku skreslený, pretože to HDP je v každej krajine iné. A čo je najdôležitejšie, v každej krajine tvorí verejný sektor inú časť tej ekonomiky. A keď máme krajiny, kde tvorí proste 50%, tak to je úplne iné, inú štruktúru má to HDP, ako keď máme krajinu ako na Slovensku, kde je to približne nejakých 40%. Inými slovami, keď Volkswagene vyrobia o 50 kejnov alebo Tuaregu viac a pošlú ich do Nemecka, tak k nám stúpne HDP o miliardu, ale verejné financie sa nejak dramaticky nezmenia, pretože tie sú tvorené hlavne príjmami z DPHčky a z dane zamestnancov a odvodov. Teda hej, akože štát živia predovšetkým DPHčka a dane, ktoré platia zamestnanci a nedokážu politici úplne zachytiť všetky tieto akoby povedzme, že exporty alebo nejaké veci. Čiže inými slovami, my keby sme chceli dať viac na školstvo, tak musíme zdvihnúť DPHčku a viac daniť a zodvodniť mzdy. Hej, a to už dneska vieme, že máme vysoké a nikto si takéto niečo nedovolí tvrdiť. Dokonca aj všetky také tie povedzme, že viacej ľavicovejšie strany mali v programoch, že nie dozvyšovať daňové zaťaženie, iba by trošku pomeniť ten mix. No. A preto si ja myslím, že tento ukazovateľ nie je taký výpovedný. Oveľa lepší ukazovateľ je, keď sa pozrieme, akú časť verejného sektora dávajú politici do vzdelávania. A v tomto ukazovateľi dávame na Slovensku približne nejakých 10,6%. A keď to porovnáme s Európskou úniou, tak už dávame dnes viac. Priemer Európskej únie je okolo 10,3%. Čiže každé desiate, viac ako desiate euro, ktoré sa vyberie na daniach a odvodoch, celá verejná správa, ide do školstva. Áno, tuto sme akoby nad priemerom EÚ. Keď sa porovnáme s krajinami B4, teda z vyšších B3, tak nám tam chýba nejakého pol percentuálneho bodu, čo je teda približne nejakých 100-200 miliónov eur. Čiže nič dramatické. Takže nič dramatické. Takže toto je akože taká prvá odpoveď na tie veľké volania po tom, že musíme jednoducho zvýšiť výdavky do školstva, lebo nám tam chýbajú, alebo takto, že to je ten dôvod, prečo máme to zlé školstvo, lebo nám chýbajú tieto peniaze, ktoré tam dlhodobo neinvestujeme. A najčastejšie sa, keď sa akože ľudia rozprávajú o tom, že chýbajú nám peniaze, tak priestor, kde ich chcú zvyšovať, sú mzdy učiteľov. Tam sme hodnotili programy a niektoré strany mali, že chcú, aby učitelia mali 80 až 100% mzdy vysokoškolsky vzdelaného človeka. Premerné mzdy vysokoškoláka. Lebo momentálne je to na Slovensku okolo 70%. Čiže nárast, v podstate 100% by znamenalo nárast skoro o polovicu. Zo 70 na 100 je... No, hej. Ešte by som možno povedal, že taká zaujímavosť, že naozaj asi pred, myslím, že 15 rokmi bola taká situácia, že u nás učiteľ zarábal 50% mzdy vysokoškolsky vzdelaného človeka. Premerné mzdy vysokoškolsky. Takže tá situácia bola ešte horšia, teraz je ako relatívne lepšia.
A ja som si spravil prepočet, že koľko by to asi stalo, keby sme sa rozhodli tie mzdy tých učiteľov zvýšiť na tých 80 až 100%. A to by znamenalo, že najbližšie 3 roky by sme museli zvyšovať mzdy učiteľov o 10 alebo 15%. Každoročne. Každoročne, podľa toho, ktorý tento cieľ by sme chceli dosiahnuť. A na konci toho 3. roka by sme platili do vzdelávania o 500 miliónov alebo miliardu viacej peňazí. Čo môže znieť ako veľa peňazí, málo peňazí. Len tak pre predstavu, dnes dávame na celé stredné školstvo okolo 600 miliónov eur. Takže keby o tie 3 roky by sme si museli odrazu povedzme kúpiť celé jedno stredné školstvo navyše, alebo dokonca dve. Takže nedožičíš tým učiteľom. Takže je to pomerne veľa peňazí a ty určite vieš ako ekonom, že ten rozpočet je momentálne pomerne na tom zle, že tam chýbajú nejaké 2 miliardy a tí politici budú skôr keby škrtiť tie výdavky a nie ešte keby rozhazovať ďalšie stovky miliónov eur navyše. Takže nie, že ja by som nedožičil, ja by som dožičil všetkým všetko, nie iba učiteľom, ale analytikom, dôchodcom, všetkým. Ale jednoducho, keď sa na to pozrieme tak triezvými očami, na to, ako funguje rozpočet, akom je stave a koľko by to všetko stalo, tak asi jednoducho tieto sľuby, ktoré dali tí politici do tých programov, nebudú môcť vedieť naplniť, ale to by určite vlastne nemalo prekvapiť, lebo oni tie sľuby dostávajú už roky až dekády. Tak nakoniec máme tu 13 dôchodky za 500 miliónov, výstavbu 25 000 bytov, všetci chcú samozrejme dokončovať diaľnice, veľké peniaze dávať do zdravotníctva, takže 500 miliónov až miliarda pomaly v každom tomto sektore a zrazu tu máme dvojnásobný rozpočet, na ktorý by sme potrebovali tak 50% sadzby dane. No ale nie je tam nejaký priestor v rámci toho školstva nejakým spôsobom poprehadzovať trošku tie financie, aby dávali väčší zmysel? Hej, no keď chcú akoby riešiť problém platov učiteľov, politici, tak by sa mali skôr pozrieť tam, kde sú tie priority, alebo kde tie peniaze chýbajú najviac, kde by reálne výrazne pomohli. A máme tu nejaké také skupiny učiteľov, ktorí naozaj majú problém s tým, že ich plat v rámci nejakej lokality je nízky. A tu samozrejme sa bavíme predovšetkým o učiteľov vo veľkých mestách, hlavne v Bratislave. Takže to by sa dalo riešiť, že nepoďme zvyšovať akoby plošne všetkým, ale prioritizujme učiteľom, ktorí majú vysoké náklady napríklad na bývanie. A v policajnom zbore sa to väčšinou rieši nejakými príplatkami za bývanie v rôznych alebo vo vybraných okresoch. Taktiež vieme, že napríklad začínajúci učiteľia majú relatívne nízke platy, tak povedzme, že tým zvyšme, alebo taká klasická floskula, že zvyšme platy tým kvalitným učiteľom, teda učiteľom, ktorí robia kvalitnú prácu. No a ty hovoríš, zvyšme, kto to má zvýšiť? Minister? No toto je úloha ministerky alebo ministra, ktorý príde, hej, že taký trošku paradox, že všetci kritizujú to, čo robila bývalá ministerka školstva. Tá čerstvo bývala, teda skôr akože to, čo nerobila, lebo naozaj, keď napríklad kontrolovala implementačná jednotka, kontrolovala domácu úlohu ministerstva školstva, tak to bolo jednoducho červené more, hej, že jednoducho nič neplnili, nič sa nestihalo, nič sa nerobilo. Jediné, kde to svietilo zelenou farbou, bolo zvyšovanie platu. Že tam naozaj akoby plošne zvyšili za posledné 2 roky o 10% platy. Takže toto akoby paradoxne sa vláda robila, takže ten budúci minister by sa mal možno trošku viac zamerať na to, aby tie peniaze používal presne tam, kde sú potrebné. To znamená prekopať tabuľkové platy a zaviesť tam nejaké podkategórie? Môžeš zaviesť nejaké možnosti lepšie odmeňovať kvalitu, to znamená nejak viacej možnosti pre riaditeľov, aby sa rozhodli, ktorí učitelia sú povedzme tí lepší, výkonnejší, ktorí si zaslúžia viacej a tí, ktorí menej. No, to samozrejme nie je dokonalé riešenie. A dnes nemajú riaditeľia teda nejakú autonómiu v tom, aby pridali tým lepším alebo kamarátom? Je tam nejaká autonómia a častokrát, alebo nie častokrát, niekedy to končí aj tak, že pridávajú hlavne tým, ktorých majú radšej. Ale ten rozpočet je nastavený takým spôsobom, normatívne financovanie a tie tabulky, že jednoducho tie peniaze prídu na tú školu, ten učiteľ vie podľa tabuliek, čo musí vyplatiť a drvivá väčšina peniazy ide jednoducho podľa tých tabuliek a ten riaditeľ už nemá nejaký priestor na hýbanie sa. Ak im náhodou samospráva, teda nejaký ich zriadovateľ, nedá peniaze navyše. Z niečoho iného. Videli sme napríklad, že tu v Bratislavskej župe sa to dá. Župa zvyšovala a dávala nejaké peniaze extra navyše svojim stredným školám. Takže také tie osvietenejšie župy to vedia robiť, ale nie je to niečo, čo je štandardné. A hlavne pri základných školách, kde sú zriadovatelia obce. Čiže v Bratislave sa zadarilo, tak priplatili. Ale teda normatív funguje tak, že to je vlastne na žiaka. Hej? Že koľko žiakov má, tak za každého žiaka má nejaké euráče. Tak ako, nemalo by to byť. Prečo to nefunguje tak, že
dobrá škola priťahuje viac žiakov a tým pádom má viac peňazí. Mne to znie tak ako biznisovo. No, situácia je paradoxne na Slovensku trošku opačná, že my tu máme veľké množstvo škôl, ktoré nepriťahujú moc žiakov, naopak tam tí žiaci ubúdajú a máme približne 25% škôl, ktoré majú menej ako 50 žiakov. A toto je také trošku... Po všetkých triedách dokopy menej ako 50 žiakov. Hej. To ja keď som chodil na základnú školu, tak my sme boli v triede myslím, že 34. Takže vlastne keby naša jedna trieda tvorila nadpolovičnú väčšinu takýchto škôl. A práve tieto školy sú jeden z problémov financií v školstve, že jednoducho keď dávame veľa peňazí na kúrenie, svietenie a udržiavanie pri živote takýchto škôl, tak potom tie peniaze chýbajú aj inde. A je to vidieť, že keď sa pozrieš na to, koľko z toho koláča ide na mzdy u nás a koľko povedzme OECD alebo niekde. Hej, sú takéto porovnania, ktoré akože ukazujú, že my dávame myslím, že nejakých 10 percentuálnych bodov navyše práve na to kúrenie a svietenie. Na prevádzku. Ne? Na prevádzku, ne? Čiže ale jak to, že tieto maličké školy prežívajú, keď majú teda ten na hlavu normatív? Ono skutočnosti nie je úplne také jednoduché, že tie školy dostávajú takú špeciálnu dotáciu pre školy, ktoré majú menej ako 250 žiakov. A tá dotácia je ešte dokonca aj odstupňovaná podľa toho, ako tých žiakov majú málo. Teda škola, ktorá má 50 žiakov, dostane väčší ten bonus ako škola, ktorá má povedzme 150 žiakov. Toto je niečo, čo má byť také dočasné riešenie, keď sa zavádzal normatív, ale dostalo sa z toho samozrejme také dlhotrvajúce riešenie. To asi napovedá, že zrušenie časti týchto škôl by uvoľnilo prostriedky pre tie zvyšné. A... Ono to samozrejme nie je úplne dokonalé, že takto by sme asi neušetrili stovky miliónov eur, ale akože určite desiatky miliónov by sa takto dali nájsť a pomohlo by tomuto rozpočtu. A nie iba rozpočtu, tieto školy častokrát akoby nemajú ani dostatok učiteľov, nemajú učiteľov na jednotlivé nejaké odborné predmety a teda akože trpí aj kvalita tých toho celého vyučovania. Teda je... To je inak zaujímavý aspekt, že ty si hovoril, že poďme odmeňovať viac učiteľov v drahých regiónoch, poďme odmeňovať tých šikovnejších, ale asi by malo zmysel odmeňovať aj podľa odboru, nie? Že iné zohnať učiteľa telesnej a hudobnej, ktorý ako úprimne nemá moc na výber na tom pracovnom trhu versus učiteľ informatiky alebo angličtiny alebo matematiky. Toto je taká sranda, lebo to také by sa spomína asi v skoro každej krajine, ale prakticky všetky systémy školstva vo svete jednoducho odmeňujú plošne všetky bez hľadu na to, či učia niečo, čo je keby zložitejšie, náročnejšie získať to vzdelanie, alebo či učia takú jednoduchšiu vec relatívne ako hudobnú výchovu. Ono je to ale asi spôsobené tým, že väčšinou v školstve sú dosilné odbory. Výnimočne aj u nás, kde teda moc tie odbory toho nerobia. Ale v školstve teda ich registrujem a všeobecne odbory netlačia väčšinou do takého rovnostárskeho systému, kde maximálne odmeňujeme podľa toho, koľko rokov máš odrobených, koľko si sedel na tej stoličke, ale akékoľvek iné disproporcie v odmeňovaní sú proste nežiaduci element a nedávajme to. Sme na Slovensku aj nezačali takú diskusiu vôbec, že napríklad odmeňovať učiteľov podľa toho, aké nejaké výsledky alebo aké počty bodov získavajú žiaci v testovaniach. Že takéto niečo v zahraničí už skúšajú. Nehovorím, že je to dokonalé riešenie, ale možno, že to nejakým spôsobom dokáže motivovať tých učiteľov, aby naozaj neviem, na tej matematike sedeli a učili tých žiakov všetkých. Takéto niečo sa skúša v zahraničných štátoch, krajinách, ale jednoducho je to ťažké presadiť práve pre tie odbory, že jednoducho bojujú proti tomu a nechcú. Ale asi je to aj druhý aspekt, že my máme dosť vylúčených komunít a asi je rozdiel, keď máš študentov v Petržalke alebo v Starom meste Bratislave a študentov proste v Rudňanoch alebo v Krompachoch alebo kde. Ako to sociálne zloženie tej triedy je brutálne odlišné a asi nejaký jednoduchý systém porovnávania, že koľko víťazov matematické olympiády máš v triede, tak Ono sa to potom rieši takým systémom, ktorý sa nazýva, že pridaná hodnota, že sa keby neodmenuje podľa toho, aké výsledky dosahujú tí žiaci, ale ako sa im zlepšia výsledky medzi jednotlivými stupňami alebo triedami. Takže akože tých modelov je veľa, ale áno, keď niekto tlačí na Slovensku za dvíhanie platov, tak je to väčšinou to plošné a ako som hovoril, videli sme to aj minulé volebné obdobie, keď sa jednoducho plošne zvyšovali platy o 10. No a toto volebné obdobie, myslíš si, že sa to zmení? Tak ja dúfam, že príde tam osvietený minister, ktorý sa rozhodne na jednej strane, keby šetríte peniaze, lebo ja som tu spomenul iba nejaké povedzme, že základné školy, ktoré sú malé, ale tých peňazí v tom rezorte je množstvo, že tam sú tzv. Priamo riadené organizácie, to si predstavte ako byrokratické inštitúty, kde sú zamestnané veľké počty ľudí, ktoré až taký nejaký veľký výkon nemajú a tam sú ďalšie desiatky miliónov eur, ktoré by sa dali ušetriť a ktoré mimochodom už aj samotné ministerstvo si dalo vypracovať takú analýzu, myslím, že pred 8 rokmi, že čo urobiť s tými priamo riadenými organizáciami, ako ich nejak zlúčiť, zrušiť,
vyšlo im z tej analýzy, že poďme teda polovičku nejak obmedziť, nakoniec sa nič nestalo a tie organizácie ešte narastli. Takže akože tých miest, kde sa dá ušetriť, je veľa a tých miest, kde sa dá keby pridať rozumne, je tiež viacero. Čiže ono vlastne si ani netreba nejak až tak veľmi vymýšľať nové veci, nakoniec máme to hodnotu za peniaze, kde ako si hovorili milión úloh, ktoré prakticky ani jedna z výnimkou zvyšovania platov nie sú splnené. Máme tu rôzne vládne aj mimovládne dokumenty, ktoré navrhujú konkrétne veci. Či myslíš si, že keby sa postupovalo podľa tohto, tak to prinesie razantné zlepšenie? Určite, určite. A hlavne akoby dôvod, prečo robím toto video, a ja som napísal aj článok nedávno o tom, je, že akože takéto tvrdenia, že školstvo potrebuje obliať ďalšími veľkými peniazmi, je veľmi zjednodušujúce, lebo my na Slovensku sme za poslednú dekádu už v realite zvýšili výdavky na jedného žiaka pomerne razantným tempom. Ja som si robil také prepočty, že za posledných 10 rokov vzrastli výdavky na jedného žiaka v regionálnom školstve očistené o infláciu z nejakých 1700 eur na viac ako 3000 eur. Teda to je čiže naraz, skoro 100% naraz. 70%. Vo vysokom školstve je to ešte oveľa, oveľa vypuklejšie. Tam to je už viac ako viac ako 100% naraz. Od ktorého roku? Za 10 rokov. Za 10 rokov. A rovnako aj v tom vysokom školstve to zrastlo, myslím, že z nejakých 3000 eur na 6000 niečo. A tamto vysoké školstvo je akože extrémne zle na tom s výkonami. Hej. Že my máme akoby malý počet študentov, lejeme tam veľké množstvo peňazí a keď sa porovnáme v tomto ukazovateľe s ostatnými krajinami, tak sme na tom veľmi, veľmi akoby zle. Takže tam akoby niekto hovorí, že proste poďme naliať do vysokého školstva ďalšie peniaze. Mimochodom, také články sa objavili, že rektori volajú po ďalších peniazoch nečakane. Tak to akože už úplne je, ako hovorí jeden obľúbený bloger, kriminálne šialenstvo, lebo jednoducho tam je tých peňazí naozaj veľa. A tam by sme mali skôr baviť o nejakom škrtaní. Že napríklad slovenskí študenti študujú o rok dlhšie, ako je priemer OECD. Na vysokej škole. Na vysokej škole. A to je dané tým, že máme jednoducho 75% absolventov, inžinierov a magisterov. Kdežto v zahraničí je ten pomer otočený, že tam tvoja 3 štvrtiny bakalári a nejaké kratšie pomery. Takže tých riešení je tam akože množstvo a dúfam, že teda nový minister si vypočuje tento volok na vršku a poriadne nás tam akože pozve, mu to vysvetlíme. Stačí, keď si pustí toto video. A poriadne zabere. Toť vsio, základný message, peňazí sa nalielo tony, moc to nepomohlo. To aj zdravotníctvo platí, budeš o tom tie rozprávať? Raz si o tom povieme. Tam už toľko až týchto nebolo, ale boli. Takže budeme sledovať pozorne a určite k školstvu sa ešte vrátime. Ďaká. Čauko.